Dal výpoveď vo Viedni a po 3 rokoch života v zahraničí sa vrátil späť na Slovensko. Stal sa z neho turista vo vlastnej krajine a prostredníctvom svojho blogu Nie je túra bez túra berie na potulky Slovenskom aj vás. Poďme sa teda spoločne pozrieť a spoznajme spolu naše kúty Slovenska. Mojím dnešným hosťom bude dnes teda Radoslav Hopej, známy cestovateľ a bloger. Tak ahoj, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Možno nespoznáme naozaj teda, že úplne každý ten kút Slovenska, ale teda poďme možno ľuďom čo najviac teda z tej našej krajiny približiť, ale najprv ešte predstavme aj teba, už som niečo teda povedala, opustil si podotýkam dobre platenú prácu vo Viedni, tak môžeš povedať vlastne, čomu si sa venoval, kto si a teda prečo si sa sem vrátil. Tak ja by som možno začal tým, že ja som vždy sníval o tom, že budem žiť v zahraničí, že ma to nejakým spôsobom ťahalo a nakoniec som sa teda odhodlal po vysokej škole. To rozhodnutie samozrejme nebolo úplne že z dňa na deň, chvíľku mi to trvalo, ale teda išiel som do Rakúska, priznám sa aj kvôli tomu, že som si povedal, že ak by sa tam čokoľvek stalo, tak som za pár hodín doma, naspäť na Slovensko, že som si takto vymyslel. Ale teda vydržal som tam 3 roky, pracoval som v oblasti gastronomie, začínal som klasicky ako čašník a tak, lebo tú nemčinu som na začiatku veľmi nevedel a potom som sa postupne vypracoval na manažéra v reštaurácii v centre Viedne. Čiže Viedeň ako mesto, aj celkovo tá práca bola veľmi fajn, ale ja som potom prišiel do takého bodu, že som si povedal, že chcem sa vrátiť domov. Mm-hmm. Bolo ti smutno, alebo čo bol ten dôvod? Tých dôvodov bolo samozrejme viacero, okrem toho, že mi bolo, áno, bolo mi aj smutno, nebudem hovoriť, že nie, kamaráti, rodina, ale ja sa priznám, že napríklad ja som bol už potom aj tak, že celkom unavený z toho, že hovorím iba nemecky a anglicky. A chýbala mi aj slovenčina, takéto veci. Takže tých dôvodov bol samozrejme viacero, takže, ale to, či sa vrátim, som reálne ja riešil v sebe asi pol roka. Naozaj to boli zoznamy pre a proti, som si písal a tak, že fakt som to v sebe riešil dlho, lebo však naozaj to nie je opäť či ľahké rozhodnutie. Ale teda, keďže sme tu dnes, tak ja som sa... Prevážilo pre. A samozrejme, jeden z takých tých hlavných dôvodov, prečo som sa nakoniec vrátil, bolo aj to, že ja som si práve tam uvedomil, že už mám čo pochodené po zahraničí, ale že reálne nepoznám Slovensko a že ja taký nechcem byť, že ja naozaj chcem najprv poznať našu krajinu a potom možno niekedy v budúcnosti alebo tak aj to zahraničie, ale že a vlastne všetci robia to, že cestujú po zahraničí. Ja som si povedal, že ja idem na to opačne a že teda bude zo mňa ten turista vo vlastnej krajine. Tak ja som dal teda výpoveď vo Viedni, vrátil som sa a postupne som to začal budovať od nuly. Bola tam idea aj toho, že budeš teda ten cestovateľ a bloger, alebo si najprv myslel, že to bude len teda tvoje, no nepoviem hobby, lebo z toho by si samozrejme neprežil, ale bola tam teda tá dlhodobá vízia práce, lebo už je to tvoja práca. Ja sa priznám, že napriek tomu, že som nevedel, čo všetko to obnáša, lebo som naozaj išiel do úplne iného sveta, v ktorom som fungoval predtým, tak ja som sa nastavil od prvého dňa, že raz ma to bude živiť. Mm-hmm. Takže naozaj som sa fakt, že snažil a makal na tom. Samozrejme, to nebolo z dňa na deň, ale chvíľku mi to trvalo, kým som sa dopracoval. Ale tiež sa priznám aj k tomu, že ja som začal pred niekoľkými rokmi a vtedy ešte pojmy ako influencer, bloger, instagramer ani v podstate nefungovali ešte. Nikto o tom nevedel, teraz je to úplne iný priestor v tom online, mm-hmm, ako kedysi. Takže to bola možno trošku pre mňa ešte výhoda, že som začínal možno trošku skôr ako tí iní. Ale zase títo, ktorí začínajú teraz, majú možno viacej možností, mm-hmm, ako ja vtedy. Ale nastavil som sa už od prvého dňa, no, že ma to bude raz živiť. Čiže aby sme, keď už sme pri tých časových údajoch povedali 7. rok cez tu, tak, že to tak pravda. Áno. 7. rok a môžem povedať, že tak možno nejaké 4 to už budú, čo ma to teda živí. Uh-huh. Celkom rýchlo aj tak. Ten pojem, že keď by niekto povedal, že teda ty si Radoslav Hopej, čo je tam túra bez štúra, tak vlastne je to slovná hračka, pretože môžeš aj ukázať, samozrejme, ty máš vytetovaného štúra, teda ten logicky cestuje teda stále s tebou po tom Slovensku, ale otázka znie, prečo si si ho dal ty vytetovať na tú ruku, či si taký hrdý Slovák, ten národ v sebe nosíš, keď ti aj tá slovenčina tak chýbala, ako ťa počúvam, mám z toho trošku taký dojem. Presne tak, ale ja by som začal úplne na začiatku, že všetko v rámci normy a také, mm-hmm, lebo občas sa to tak posúva takým smerom, do ktorého ja sa nechcem samozrejme, ale som hrdý na to, že som Slovák. Mm-hmm. Ja som si dokonca dal to tetovanie vytetovať v čase, keď som žil v Rakúsku, mm-hmm, lebo som chcel mať vždy nejaké špeciálne tetovanie a chcel som mať nejakú takú pripomienku toho, že som naozaj Slovák a že sa za to nehanbím. A ja som napríklad o Štúrovi písal už aj bakalárku, tak tam bol nejaký možno môj taký prvý kontakt s jeho osobnosťou a s jeho životom a čo všetko dokázal. No a keď som, ale to bol teda samozrejme ešte predtým, ako som si vymyslel tento blog a tento môj projekt. A keď som si vymýšľal ten názov, tak som si povedal, že skúsim prepojiť práve s ním, keďže blog je iba o cestovaní po Slovensku, on bol jednou z najväčších národných osobností. Mm-hmm.
a tiež pomerne veľa cestoval, tak som si povedal, že to vymyslím takto a vznikla teda tá slovná hračka. Mm-hmm. Pochádzaš zo Spiša, žiješ ale teda roky v Bratislave, tak čo nasledovalo teda, keď si sa vrátil z tej Viedne, ktorá bola prvá oblasť Slovenska, alebo prvé miesto, mesto, kam si teda išiel a ako to vyzeralo? Tak možno ťa to asi ani neprekvapí, ale ja som sa vybral do Modry, lebo v Modre prežil Ľudovít Štúr posledné roky svojho života a chcel som mať nejaké symbolické miesto, kde začnem celý tento projekt. Takže som bol v Modre, navštívil som múzeum, ktoré tam je, navštívil som jeho pamätnú izbu a teda bol som na miestach, kde kedysi aj on sám. Tak pre mňa to má naozaj takú, že symbolickú hodnotu to miesto. Ako sa to vyvíjalo potom? Ty sám prišiel, urobil si fotky ako bežný človek, ktorý ide niekam na výlet. Následne si skúsil založiť teda ten blog, kde si ich zavesil, napísal si nejaký popis. Možno nám popíš ten proces tvojho vzniku. Presne tak. Išlo to samozrejme tak, že najprv som ten nejaký prvý článok, ktorý vznikol aj z tej Modry a podobne, tak ho čítali hlavne kamaráti a tí, ktorí ma poznali teda. A potom som si k tomu blogu vlastne vytvoril aj sociálne siete, Facebook a Instagram. A tak sa to nejak potom postupne nabaľovalo. Ja som bol v začiatkoch pomerne aktívny v rámci, akože aj stále som samozrejme, ale takže najprv to naozaj išlo to, že najprv tí známi kamaráti a potom sa to nejak tak rozširovalo postupne. Mm-hmm. Čo išlo potom ďalej po tej Modre? A podľa čoho si možno vyberáš tie miesta? Ukazuješ verejnosti unikátne, ale aj teda verejne známe miesta, ktoré možno ľudia poznajú. Tak priznám sa, že úplne hneď, čo vyšlo po Modre, sa nepamätám už, že Modru mám zafixovanú, ale ja som, ako si teraz spomenula, ja som aktuálne na tom tak, že naozaj sa snažím navštívať možno nejakým spôsobom unikátne, ale aj zároveň sú menej známe tie miesta, ale sú unikátne, či už unikátne v rámci našej krajiny, alebo v rámci Európy či sveta. Ale samozrejme, že som začínal tak, že som išiel napríklad do Trnavy, do Bardejova, Vysoké Tatry a podobne, čiže aj také tie známejšie miesta. A teraz vyslovene to mám tak, že ukazovať tým ľuďom, že je tu toho naozaj veľmi veľa, čo sa platí vidieť a možno netreba ísť vždy na prvú a na takú istotu, ale naozaj možno dať šancu aj tým takým možno menej známym miestam. No a kde ty na ne chodíš? Ak sa o nich nedočítame, že na nás takto vyskočia niekde na internete, že zadáme oblasť, že zadáme mesto, tak akým spôsobom sa k ním dopátraš? Tak ja mám asi takých možno viacej zdrojov, ale mne napríklad zvyknú pomerne často písať aj sami ľudia, že mi dajú nejaký tip, že sa nachádza niečo zaujímavé v okolí, kde oni bývajú alebo odkiaľ pochádzajú a že by boli radi, keby som to navštívil a trošku ukázal a spropagoval, takže tak a potom samozrejme možno nejaké facebookové skupiny a takto. Takže teraz je tých zdrojov pomerne veľa, čiže stále mám nejakú inšpiráciu. Ako vyzerá ten tvoj život cestovateľa, keďže vlastne si Slovák, ale aj na Slovensku cestuješ, že vlastne kde a koľko možno v pomere tráviš ty ten čas, ako to vyzerá u teba? Tak ja si myslím, že ja som pomerne aktívny cestovateľ, že som, mám mesiace, kedy som podľa mňa aj také, že 2-3 týždne na cestách, čiže pomerne často, záleží aj od ročného obdobia. Ja mám radšej leto ako zimu napríklad, takže samozrejme logicky teda pre mňa je, že som v lete častejšie na cestách ako v zime. Ale myslím si, že som pomerne často a zvyknem to robiť tak, že buď idem na viac dní, alebo chodívam aj na jednodňové výlety. Zvyknem to tak kombinovať, aby to aj mňa teda bavilo, aby som stihal. Lebo samozrejme to cestovanie zaberá pomerne veľa času, ale keďže ma to aj živí, tak všetky tie veci za tým tiež. Mm-hmm. Takže sa musím tak nejak trošku strihnúť, aby som to všetko stíhal potom. Čo sú teda tie unikátne veci na tom Slovensku, čo niekto možno netuší, čo ti na prvú napadne? Tak ja by som možno povedal také akože fakt, že unikáty, napríklad skalné obydlia v Brhlovciach, je to svetový unikát, to sú obydlia, ktoré sú vytesané priamo do skal a tie nenájdeme nikde inde na svete, iba na Slovensku. Je tam aktuálne zradené múzeum, čiže ľudia si môžu pozrieť, ako tam tí ľudia kedysi žili. Mm-hmm. Čo je podľa mňa veľmi zaujímavé miesto. Potom by som možno spomenul napríklad na dvore Európy v Komárne. To je európsky architektonický unikát. Tam, keď človek príde, tak tam zbadá, že sú tam vlastne budovy, ktoré reprezentujú jednotlivé členské štáty Európskej únie. To znamená, že keď tam príde, tak sa v podstate ako keby samozrejme v úvodzovkách nachádza a prejde sa po celej Európe v podstate. Čo je podľa mňa veľmi pekný nápad, aj pekná myšlienka. Možno je trošku škoda, že nie až tak veľa ľudí o tomto mieste vie, lebo naozaj minimálne za mňa by to malo byť plné turistami 24/7 a nie iba tými domácimi, ale aj zahraničnými.
A potom samozrejme, ešte by som napríklad mohol spomenúť moju rodnú obec, ako si spomínal, som zo Spiša, z Kluknavy, a aktuálne tam sa tam nachádza jediné múzeum obuvy na Slovensku, čiže opäť ďalší unikát. To múzeum je zaujímavé tým, že tam si človek pozrie, ako sa vyvíjala tá obuv od praveku po súčasnosť, a rovnako tam je aj expozícia s obuvou známych osobností. Sú tam napríklad golfové topánky Milana Lasicu, alebo kopačky Mareka Hamčíka a podobne. Čiže podľa mňa tiež veľmi zaujímavé miesto. Je to napríklad aj s prednáškou, že tým ľuďom niečo tam niekto je tam, hovorí? Je tam, to múzeum konkrétne je naozaj také, že je menšie múzeum v obci, to znamená, že tam je aj sprievodca, ktorý im presne povie nejaké informácie, áno. Čo by si také vypichol, možno unikátne aj len ako pre tú našu krajinu, že nemusí to byť v rámci toho sveta, že sa to možno aj na svete nenachádza, ale tu pre tých ľudí unikátne, napríklad hojdačky mi napadlo, to aj veľa ľuďom určite, keď sme aj videli tvoje fotky, alebo tak, čo v podstate sú tiež také zaujímavé veci. Ja sa ale hovorím, že niekedy naozaj stačí veľmi málo k tomu, aby boli ľudia inšpirovaní k tomu, aby išli na nejaký ten výlet a tak. A presne hojdačky sú podľa mňa skvelým typom na to. Alebo možno ešte aj také obrie lavičky. Mm-hmm. Lebo tie tiež ľudí zaujímajú, a nie všetci sú samozrejme, že turisti takí, že ideme zdolať Krývaň alebo podobne. Niekedy naozaj im stačí, že sa iba trošku vyvetrajú a sú v tom na tom čerstvom vzduchu. Čiže ja by som naozaj možno spomenul tie hojdačky. Napríklad, keď konkrétne, tak mne sa veľmi páčil napríklad rozprávkový chodník Škriatka Mikluša v obci Miklušovcen v regióne Šariš, a ten je zaujímavý tým, že je tvorený takými viacerými zastávkami, a na každej tej zastávke je čas rozprávky o tom Škriatkovi. Mm-hmm. Čiže tak ako tie rodinky s deťmi putujú, tak sa dozvedia aj o tom Škriatkovi. Príbeh áno. Mm-hmm. A sú tam potom aj nejaké hry pre nich pripravené. Čiže veľmi, veľmi pekný, a zároveň si myslím, že nie je úplne náročný nápad, ako zaujíma tie deti a byť s nimi na čerstvom vzduchu a v prírode. A kde sa tieto, ako sme mali možnosť vidieť aj teraz, kto pozera, že nie počúva, tie hojdačky napríklad, alebo tie obrovské lavičky, ktoré teda tiež tí, čo videli, vedia, tí, čo počúvajú, že sú naozaj obrovské, že sa človek na nich stratí, keď si na ňu stúpiš, sú to fakt také veľké. Kde sa nachádzajú? Tak je ich asi, že sú stovky už po celom Slovensku. Ja by som možno spomenul také, ktoré ma napadnú, tak napríklad v Smrdákoch, v Pezinku je teraz veľmi čerstvá obria lavička, možno nejaký týždeň alebo tak. Potom napríklad je veľmi známa obria lavička aj v kláštore pod Znievom, tá je tam veľmi pekná. A čo sa týka hojdačiek, tak ja by som možno spomenul Gelnicu, Liptovský Trnovec. To je hojdačka, z ktorej je vlastne veľmi pekný výhľad na Liptovskú Maru. Sú voľne dostupné, napríklad človek sa ide prejsť, nemusí nejakým spôsobom sa nahlásiť ani platiť, že tak, len ide na vyhliadku a sa pohúpe, tak. Ja sa snažím naozaj aj tie typy na výlety dávať presne takéto, že aby, okrem teda spomenul som to múzeum, ale to bolo výnimočne, naozaj miesta, ktoré sú voľne dostupné a človek sa tam vie dostať bez problémov. Keď sme možno aj pri tých cenách, je podľa teba drahé cestovať po Slovensku? Ako to vnímaš? To je veľmi za mňa ťažká asi otázka, lebo záleží asi od toho, že kam ideme, do ktorého regiónu. Lebo čo si budeme hovoriť, sú regióny, ktoré... Môžeme povedať, ktoré sú tie drahšie, ktoré sú tie lacnejšie a možno prečo? Tak ja si myslím, že možno tie drahšie sú také, ktoré sú známejšie a ktoré sú si vedomé toho turistického potenciálu a ťažia z toho. Čiže je to napríklad podľa mňa také, že Liptov alebo možno Vysoké Tatry, kde je to podľa mňa drahšie, čo si budeme hovoriť. Ale akože nehovorím, že by to nejakým spôsobom zneužovali, len sú si vedomi toho turistického potenciálu a vedia, že tam tí ľudia prídu, lebo majú čo pozerať. A také tie možno také úplne nie, že vyhľadávané regióny, ale fakt, že stoja za to, tak ja by som napríklad spomenul aj, teraz som bol nedávno napríklad v regióne Podpoľanie, ktorý je naozaj že krásny región, alebo Horný Zemplín. A to sú regióny, ktoré naozaj ponúkajú desiatky zaujímavých miest, ale ľudia o tom nevedia jednoducho. Tak nám môžeš aj konkrétne ku každému niečo povedať a opísať, teda, že čo si tam ty navštívil, keď desiatky, tak to je dosť. Tak ja by som možno za ten región Podpoľanie spomenul Detvu a okolie. Detva je mestom folkloru a ľudových tradícií, čiže ak ľudia majú blízko k týmto našim ľudovým tradíciám, tak určite odporúčam pobehať si mesto, kde je na viacerých miestach taký odkaz na tú ľudovú tradíciu. Je to veľmi príjemné mestečko. Mňa osobne veľmi milo prekvapilo. A kúsok od Detvy sa napríklad nachádza aj také, že sa to volá, že Kaľamárka, a to je také prírodná ako keby rezervácia alebo také niečo, kde sa nachádzajú také vysoké fakt, že možno 5, 6, 7 metrov vysoké skaly, také ihlany skôr.
A tiež je to veľmi príjemná prechádzka, nie je to, že veľmi náročné, čiže aj rodinky s menšími deťmi si to vedia užiť, toto miesto. A možno z toho Horného Zemplína tak určite spomeniem tie drevené kosolíky, ktorých tam je pomerne veľa, čiže tie sa dajú ľahko pobehať, alebo potom nejaké zrúcaniny hradov a podobne. Čo v tebe zanechalo možno nejaký taký hlboký dojem a prečo? Je to asi ťažké vybrať, ťažké, ako hocikoho, keď sa... Ale prekvapivo mi napadlo hneď prvé miesto, keď sa ma to opýtala, lebo za mňa to bola asi Mohyla Milana Rasifláva Štefánika, lebo je to miesto, kde ja som naozaj cítil tak zvláštne, ale tak príjemne zvláštne. Je to miesto, ktoré by sme si mali uctievať, veď on bol jeden z najväčších národných osobností opäť. Aktuálne tam je zriadené kúsok od mohyly aj infocentrum, v ktorom si ľudia môžu pozrieť... Dohľadať informácie. Áno, a môžu si pozrieť, pustia im tam film o tom, ako sa stávala tá mohyla, také zákulisie trošku, samozrejme aj život toho Štefánika, lebo veď nevieme všetky informácie a tak, nepamätáme si. Čiže to je pre mňa také napríklad miesto, ktoré si ja osobne myslím, že každý z nás aspoň raz v živote by mal vidieť a navštíviť. A keď sme pri tých emóciách, tak práve naopak, stretol si sa počas týchto svojich ciest aj s niečím, kľudne sa napíš, s niečím dobrodružným, že napríklad si sa možno až bál, alebo nejaké nepríjemné, vieme, že sú aj rôzne osady, stačí ísť niekam na východ, dokonca nebezpečné, kde sa z aut ani nevychádza. Asi až takto nie, ale priznám sa, že párkrát sa mi stalo, že som sa stratil. Že to bolo hlavne v začiatkoch, keď som ešte nemal také veci ako náhradnú externú nabíjačku, náhradnú a tieto veci, že sa mi vybil telefón a zrazu som nevedel, že kde som a tak, vieš, keď som bol v časti, ktorú nepoznám. Ako tak... si to riešil? Koľko si sa vlastne hľadal? Dlho. A našťastie som sa našiel. Ale akože aj si plakal? Až tak úplne nie, ale nebolo mi všetko jedno, ale potom som si povedal, že rado veci na Slovensku. Že kde sa nemôže stať, ale tak vieš, taký ten prvotný pocit bol taký, že čo som z toho vymyslel a ja teda chodím pomerne často aj sám, takže aj kvôli tomu. Ale asi som našiel, sa nemá nič také, kde by som sa možno, zvyknú mi ľudia hovoriť, keď som niekde, že medvedia tieto veci, ale to našiel tiež nie. Ja by som možno spomenul, že mal som také obdobie, že nech som bol kdekoľvek na Slovensku, tak tam pršalo. Tak potom mi ľudia písali, že oni idú tam a tam, tak aby som tam ja nešiel, že som aj pekné počasie a takto. Takže si robili srandu trošku zo mňa. Áno, k tomuto som sa tiež chcela dostať, lebo som počula, že to spomínal tiež v jednom rozhovore, čo vlastne tvorí možno tvoju povinnú výbavu. Už sme teda spomenuli presne, možno aj ja sa opýtam, či používaš mapu a bez čoho určite nejdeš, čo všetko so sebou nesieš. Tak začala by som asi tým, že základ úplný je oblečenie kvalitné a kvalitná obuv. To je pre mňa naozaj, že základ, ktorý bez ktorého nejdem teda. Samozrejme záleží od toho, že kam idem. Hej. Ak je to mestská turistika, tak je to trošku iné ako tá horská, ale určite dobré topánky a oblečenie a v batohu samozrejme náhradné oblečenie, dostatok jedla, voda, možno nejaký keksik na doplnené energie, keď treba ovocie, potom samozrejme nejaká základná lekárnička, lebo nikdy nevieme, čo sa môže stať. Potom by som ešte spomenul možno aj nejaký opaľovací krém v lete, lebo to je tiež veľmi dôležité, čiapka na hlavu a ešte možno pre mňa konkrétne teda fotoaparát, nejaká technika ako nabíjačka, gimbal a podobne. Keď sme pri tom počasí a tak ďalej stalo, spomínaš si na nejaký ten výlet, kedy naozaj si mal dosť kvôli nemu, veď asi bolo tých dní určite viacej. Ako to vyzeralo? Alebo prípadne potom nejaký zážitok kvôli ľuďom, že niečo nepríjemné sa ti stalo alebo práve naopak veľmi príjemné? Tak, že... Čo sa týka počasia, tak to je stále také nevyspytateľné, lebo nikdy nevieme. Teraz nedávno som bol napríklad na Lomnickom štíte, kde som sa naozaj veľmi tešil a prišiel som tam a videl som nič. Reálne, že hmlu a to bolo všetko, tak... Ale akože je mi jasné, že to by bolo úplne dokonalé, keby som mal stále dobré počasie. Samozrejme, že si to kontrolujem, ale v tých horách sa to mení pomerne často. Potom sa mi napríklad raz stalo, nepamätám si, že kde to bolo úplne, ale viem, že pršalo a viem, že som bol v nejakej také dedinke a potreboval som sa dostať do väčšieho mesta. A tam autobus chodil raz za 3 hodiny, lebo ja teraz zvyknem chodievať autobusom. Tak som si povedal, že vyberiem sa pešo, tak akože dosť som bol už mokrý. A ešte popri tom, ako som išiel po tej ceste, tak ma asi 3 auta ošpliechali, takže som prišiel do toho mesta. Zahrešil. Ja samozrejme, niekde si krieme. Trošku áno. Takže to a stalo sa mi napríklad aj to, že keď som išiel na výstup na Kriváň vo Vysokých Tatrách, tak vtedy tam bolo aj krupobytie akurát som vychytal. Takže to tiež bolo také, že naozaj nie úplne príjemný zážitok teda.
Ako tieto tvoje cesty vyzerajú? Som rada spomenul, že teda cestuješ autobusmi, ale asi sa možno v rámci regiónov prepraveš teda viac menej nie autom, ale asi teda vlaky, autobusy. Plus ako potom riešiš spanie? Ideš takto na ten výlet a že napríklad obehaš celý kraj a ubytovania si tam hľadaš, alebo ako to vlastne vyzerá napríklad taký tvoj trip, keď sa rozhodneš niekam vyraziť? Tak ako si spomenula, ja chodím teda väčšinou vlakmi a autobusmi. Ja sa snažím ukazovať ľuďom, že to, že nemá človek auto, neznamená, že musí sedieť doma, a zároveň verím, že im ukazujem aj to, že je to trošku ekologickejšia forma, čo je tiež veľmi dôležité, takže to. A pre mňa to je aj také celkom že zážitok, lebo ja mám také šťastie vo vozovkách na ľudí vo vlaku. Keďže mám toho štúra na ruke, je to taký celkom pre nich mostík, aby sa so mnou začali rozprávať a tak. Ale zase musím povedať, že veľakrát sa mi stalo, že sa rozprávam a trafím na nejakého miestneho človeka, ktorý im dá aj tipy. Čiže naozaj je to veľmi príjemné. A čo týka toho ubytovania, tak samozrejme, keď idem napríklad, teda ja žijem v Bratislave, tak keď idem na východ, tak si to urobím tak, že idem na viac dní, aby som toho stihol samozrejme čo najviac, keď už tam idem, aj čo sa týka času a týchto vecí. Ubytovanie, ja som taký, že nepotrebujem mať samozrejme nejaké 5-hviezdičkové hotely alebo podobne, ale posteľ potrebujem, čiže taká klasika, akože nejdem naozaj to hrotiť. Zvyknem mať aj spolupráce s ubytovaniami, ale to je veľmi, veľmi výnimočne. Takže tak kombinujem si to teda. A spanie v prírode? Bol niekedy taký trip, že naozaj to bolo len čisto v prírode? Spanie v prírode bolo, odžil som si to. A som si povedal, že som starý na to, lebo ja som taký, že keď sa nevyspím dobre, tak som nepoužiteľný potom. Aha, okay. Takže sa ťažko potom cestuje. Mm. Keď si spomenul tých ľudí, že možno ti dajú aj tipy, to je podľa mňa teda najlepší prípad, keď stretneš niekoho miestneho a naozaj ťa naviguje, tak akí sú tí ľudia, keď potom Slovensku cestuješ, vnímaš tam rozdiely v správaní, keď prejdeš od Bratislavy cez Banskú Bystricu až po tie Košice? Ja by som možno začal tým, že ja keď takto trafím na niekoho, tak je v prvom rade vidieť, že sa poteší, že tam je niekto a že naozaj taký, že vidno, že je hrdý, takže veľmi rád mi posunie tie typy. Ja by som možno úplne, aby som odpovedal na tú druhú časť tej otázky, možno úplne neškatulkoval ľudí na to, že či z ktorej časti krajiny sú, lebo čo si budeme hovoriť, sú dobrí aj horší ľudia na západe, v strede aj na východe. Ja som mal našťastie zatiaľ iba veľmi, myslím si, že veľmi pozitívne skúsenosti s tými ľuďmi. Takže často sa pýtaš, prosím vás, kam mám ísť, ako sa dostanem tam a tam? Skôr sa pýtam, keď som naozaj, že v nejakej, že doslova, že zabudnutej dedinke, alebo na mieste, kde som že v živote nebol v rámci Slovenska, že, lebo však sú aj také miesta samozrejme. Takže vtedy sa zvyknem pýtať, že to mi nerobí problém. A hlavne teraz, akože aby to nevyznelo úplne, že zle, ale keďže už ma aj ľudia spoznávajú, tak sa aj prihovoria sami, vieš? Čiže to je samozrejme veľmi príjemné a oni tak radi aj sami sa prihovoria, povedia mi nejaký ten typ, takže je to také, že sa to dá celkom teraz už. Poznáš podľa teba Slovensko už ako svoju dlaň, ako sa hovorí? A ja by som povedal, že napriek tomu, že naozaj už mám toho veľa, tak stále nie. A asi si netrúfnem to povedať nikdy. Mm-hmm. Lebo napriek tomu, že Slovensko je malá krajina rozlohou, tak je tu toho naozaj veľmi veľa. Čiže a ja sa ani nemám potrebu nejak. Vieš, že ja napríklad nerobím to, že si škrtám, že kde som bol, alebo že si rátam, koľko miest mám za sebou, lebo to pre mňa nie je podstatné. Mm-hmm. Podstatné je pre mňa to, aby naozaj som inšpiroval tých ľudí k tomu, aby išli tiež spoznávať Slovensko. Ale ja sa ťa aj tak na to opýtam, na tú nejakú pomyselnú mapku, zoznam za tých 7 rokov, teda povedzme, kde si, už sme nejaké miesta spomínali, ale kde si teda všade bol a možno ak bude menej tých, kde si nebol. Tak to ti asi úplne nebudem vedieť povedať, ale teda myslím si, že už som bol asi v každom regióne Slovenska, že minimálne raz určite. Čiže naozaj to robím tak, že chodím naprieč celou našou krajinou, že nie je to o tom, že teda žijem v Bratislave, tak chodím iba Bratislavský kraj alebo tak, ale naozaj sa snažím navštevať celú krajinu. Čiže neviem ti to povedať úplne, že presne, ale tých miest je reálne, že už je v stovkách. Mm-hmm. Akože naozaj veľmi veľa. A kde som nebol, tak mám miesta, ktoré ešte. Ja by som napríklad, jeden z mojich veľkých cestovateľských snov je prejsť cestu SNP. Mm-hmm. A to sa priznám, že mám predtým veľký rešpekt a obdivujem každého, kto to akože zvládol. Takže verím, ale že raz sa dostanem do bodu, kedy sa odhodlám a kedy to pôjdem.
Ty si vyštudoval, keď sme povedali lenže školu, teda kulturológiu. Čo by si povedal možno ľuďom, keby, nepoviem vyslovene kultúra, ale zhrňme to možno na také, že keď niekto chce ísť pozrieť remeslá, že kam by si ich poslal, keď niekto chce ísť teda do kopcov, niekto k vode. Poďme si také kultúry pomyselné pre ľudí nejaké teraz vlastne podľa nejakých takýchto záľub, hobby možno povedať. Tak presne, tak ja sa teda aj snažím to, že striedať tie typy na výlety, lebo presne každého baví niečo iné. Niekto má radšej mestskú turistiku a múzea a niekto ide radšej na tú horskú turistiku. Čiže ja by som, tak začnime, napríklad... Napríklad tie remeslá, tak to je podľa mňa, ako som spomínal, tú Detvu, tam je to veľmi pekne spravené. Možno aj Gemer, ktorý je taký, že celkom nie ešte taký podľa mňa vyhľadávaný, ale stojí naozaj za to. A mne sa presne páči na tých regiónoch a vlastne na tých organizáciách, ktoré tam fungujú, že presne sa snažia ísť aj touto cestou, že tým pôvodným, čo tam majú, na čo môžu byť ten konkrétny región hrdý, aj v rámci napríklad tých remesiel, takže určite aj Gemer, Liptov, to Podpoľanie, takže to je napríklad z tých remesiel. Čo sa týka vody, tak asi nepoviem nič prekvapivé, keď poviem napríklad Domašu alebo podobne. To je podľa mňa veľmi, veľmi pekné miesto. Zemplínska Širava tiež, ale tam si ja priznám, že tam mne osobne sa až tak veľmi nepáčilo, že tam si myslím, že by to trošku potrebovala taký presne tak, trošku taký 21. storočie. Ale stále sa nájde. Potom, čo týka tej turistiky, tak možno by som spomenul napríklad Malé Karpaty, lebo za mňa sú Malé Karpaty veľmi fajn tip kvôli tomu, že nejde o náročnú turistiku a zvládnu to aj menej zdatní turisti, ale stojí to za to, lebo je tam krásne výhľady z ktoréhokoľvek vrchu, čiže tak, a čo ešte dáme, ktorú oblasť. Môžeme povedať možno pre rodiny s deťmi a nejaké nenáročné, možno by som povedala až naučné chodníky, ktoré naozaj zvládnu možno aj nejakí starší ľudia, ktorí sú aktívni. Tak vrátim sa k tým rodinám, tak vrátim sa napríklad tomu rozprávkovému chodníku Škratka Mikluša, to je podľa mňa veľmi pekný tip. Potom samozrejme tie hojdačky, tie obrielavičky, to sú tiež tipy pre rodinky, ktoré naozaj nie sú že náročné, ale zvládnu to. A čo by som ešte možno spomenul, na východe je taký, že náučný chodník Telekia sa to volá, to je pri Hermanovciach nad Topľou, pri obci, a to je tiež veľmi pekný typ. Nejde o nič náročné, tam je dosť veľká časť toho chodníka aj na asfaltke, čiže ľudia tam vedia prejsť spod aj s kočiarom, čiže to je podľa mňa veľmi pekné. Alebo napríklad by som ešte spomenul Dračí dub za Lozornom na Záhory, a to je tiež taká veľmi príjemná, skôr prechádzka ako nejaká túra. Opäť sa dá ísť veľká časť aj s kočiarom, a tento dub je zaujímavý tým, že on vyhral nejaké druhé miesto, myslím, v roku 2022 v rámci súťaže Strom Európy alebo také niečo. Čiže aj to je podľa mňa veľmi pekný typ. Ja pochádzam z Trenčianskeho kraja, tak ma zaujíma, že čo by si mi povedal, že je možno niečo také, čo som naozaj nevidela, alebo ľuďom by si povedal, ktorí tam bývajú, teda, že tu je také zákutie, o ktorom ste možno nevedeli. Tak keď poviem Trenčiansky hrad, tak to je samozrejme, že vtip, ale tak asi teba neprekvapím, ale keď sa povie Trenčiansky kraj, tak mňa napadne ako prvé hneď Hauzická Tiesňava kostolík, ktorý sa tam nachádza, taký románsky. Hauzická Tiesňava je miesto, ktoré je zaujímavé tým, že sa označuje ako slovenský prales. A je to miesto, ktoré stále sa vyvíja a mení. Neviem to odborne povedať teda, ale že to znamená, že keby sme tam išli dnes a ideme tam o pár rokov, tak sa tam to trošku zmení. Je to podľa mňa veľmi pekné miesto. Kúsok od tohto miesta je teda tá zrúcajná kostolíka. Nad obcov sa nachádza rozhľadňa, kde sa dá aj opekať pri nej. Čiže je to v jednej malej dedinke neďaleko Trenčína, a krásny rodinný jednodňový výlet sa človek vie urobiť. Na čo sa ťa ľudia najviac pýtajú, keď sa s tebou stretnú, alebo keď ti píšu, zaujímajú sa o niečo? Sú to nejaké práve tipy, alebo možno nejaké rady, ktorým by sa mali vyvarať? Čo ľudí najviac zaujíma? Keď sa stretnú, tak sa priznám, že ešte stále si skôr fotia moje tetovanie ako mňa. Takže ešte sa mi to úplne nepodarilo preklenúť. Tak na konci si spravím s tebou a s tetovaním fotku. takže, ale to si robím stranu samozrejme trošku, ale fotia si to, neviem, si klamať, že nie. Oni sa ma zvyknú pýtať také praktické veci, že možno, že keď niekde idú,
takže ako sa tam dostanú, alebo že či tam je vstupné, alebo takéto veci. Čiže naozaj také skôr praktické veci, keď chcú niečo zistiť. Mama ťa volá, že večný hľadač. Tak ty už si mi povedal, že čo máš teda v hľadačiku, alebo respektíve to je teda to SMP, ale teda je niečo také, čo ešte možno ňúraš, bádaš nejaký kraj, kde máš pocit, že nič nie je. Hľadaš stále aj ty vlastne, že tú aktívnu časť tvojej práce, ktorú možno nevidíme veľa, práve zahŕňa aj toto hľadanie? Určite áno, lebo presne ako som už spomínal, ja sa naozaj snažím hľadať tie také menej známe, čiže to hľadanie zabera pomerne veľa času. A hlavne by som možno spomenul tie regióny na východnom Slovensku, ktoré sú možno naozaj ešte neobjavené. Takže tam je toho tiež veľa, čo ešte stále objavovať. A ja sa presne idem aj na toto opýtať, že vlastne dokedy podľa teba bude možné robiť tento blog alebo prispievať na sociálnej siete, keď Slovensko má rozloh teda 49 035 km štvorcových a je to teda oveľa obmedzenejšia časť ako teda ten celý svet, po ktorom iní influenceri cestujú a prispievajú. Ako to vnímaš? Máš niekde teda v tej hlave vzadu, že koľko rokov ešte? Vieš čo, nemám to akože časovo nejaký úsek. Je mi asi jasné, že úplne do dôchodku sa týmto živiť nebudem môcť. Uh-huh. To akože samozrejme je mi jasné. Ale zároveň toto ja úprimne vôbec neriešim, že dokedy. Ono sa tak postupne vyvíja. Ja verím, že otvorilo sa mi za tie roky naozaj veľmi veľa dverí. Takže verím, že to tak pôjde aj naďalej. Stále hovorím aj to, že keď som bol na nejakom mieste, to neznamená, že tam nemôžem ísť opäť. Mm-hmm. Stačí, že ide človek niekde v inom ročnom období a už to tam má úplne inú atmosféru. Čiže to mi vôbec nevadí. A priznám sa, že toho sa vôbec nebojím. Ja by som možno mohol povedať, že čo sa ja bojím, tak je to skôr toho, že či sa mi nevyčerpá zdroj spoluprác v rámci toho biznisu. Už si bol všade. Alebo že som už bol s každým. To úplne nie je zase, samozrejme, lebo ja mám nejaké pravidlá, na čo si vyberám tie spolupráce. Že skôr možno to, lebo opäť sa budem opakovať, ale teda ja som sa vyprofiloval iba v rámci Slovenska a keď sú nejakí iní kolegovia v úvodzovkách aj zahraničie, tak majú možno väčšie čísla, tak možno skôr na to pozerám takto, z tohto hľadiska. No a zaujalo ma to, predsa len niekto by povedal, že možno nie, ale áno, veď predsa len je to tvoja práca, tak podľa čoho si tie spolupráce vyberáš? Máš nejaké vlastné hodnoty, presvedčenia, alebo teda, že čo je to? Tak ja, presne tak, ako si povedala, vlastné hodnoty a nejaké veci, ktoré vyznávam v normálnom živote a tie samozrejme sa snažím aplikovať aj do toho výberu spoluprác. Ja napríklad nepijem alkohol už 12. rok, nie je meso, nefajčím, to znamená, že spolupráce z týchto oblastí, alebo respektíve s týmto produktmi robiť jednoducho nebudem. Áno, to odmietam hneď. A potom samozrejme ešte záleží od tej konkrétnej ponuky, ale naozaj sa snažím brať spolupráce, ktoré viem ľahko prepojiť s tým cestovaním, so svojím životným štýlom a viem to ľahko zakombinovať a prirodzene, čiže našťastie, a teda ja sa veľmi teším a vážim si to, že som vo fáze, kde nemusím brať každú jednu spoluprácu, ale naozaj si môžem dobre vyberať a poctivo teda. Ja už keď som sa pýtal teda o tej rozlohe a teda tom, že či naozaj to Slovensko bude navždy len teda túra, beštúra po Slovensku, tak možno zamyslel si sa, keď nepoviem, že svet, ale možno nad tými susednými Čechmi, možno, že by si tam išiel skúmať. Sa do okolností dnes prišla akurát ponuka. Veštica som. Takže, vieš čo, to sa ma tiež zvyknú ľudia pýtať. A ja nechcem sa naozaj opakovať, ale ja naozaj mňa veľmi baví, že som sa vyprofiloval na Slovensko. A ak by som išiel do toho, že idem do zahraničia, tak ja by som to asi urobil. Jediné, čo zatiaľ som si povedal, že by mi to nevadilo, lebo to je iba všetko o tom, ako si to ja nastavím, samozrejme. Hej, ale hovorím, že keďže som sa vyprofiloval, že chcem iba Slovensko, tak zatiaľ možno ďalší krok, ktorý by som urobil, by bolo, že by to bolo zahraničie, okolité krajiny, ale miesta, kde bol niekedy Ľudovít Štúr. Vieš, že by som išiel... Opäť zase nejaká spätosť so Štúrom. Aby som ja mal stále v tom, že som v tom mojom, čo som si vymyslel, vieš, takže možno touto cestou by som sa vydal niekedy. Ja som tu pred chvíľou tak hodnú chvíľu v tom texte hľadal, že kde to je, a preto sa mi to aj teraz hodí, že to tvoje vlastne druhé, ale neviem, koľko ich je spolu, ale tie tetovania, teda je to aj moto, že všetko je tak, ako má byť. Áno. Máš ho na sebe určite. A je to vlastne možno aj to, že to tak vnímaš vlastne, že aj teraz je všetko, ako má byť a uvidíš, čo tá budúcnosť prinesie? Ja mám tetovaní teda viacero, ale presne tak.
to moto všetko je tak, ako má byť. Ja verím, že mi dáš aj ty, ale aj poslucháči, diváci za pravdu, že keď sa človek zamyslí, tak naozaj mne to veľmi pomáha, aj keď mám ťažšie dni, lebo si poviem, že dobre, že asi tak naozaj malo byť, aby ma to niečo naučilo. A samozrejme, že v tom momente, keď mi je ťažko, sa mi to nie je úplne také ľahké aplikovať, ale potom, keď to prejde alebo tak. Čiže presne tak sa na to pozerám aj v rámci tej práce, že všetko tak, ako má byť. A myslím si, ja osobne, že mi to moto veľmi pomáha v tom, že sa zbytočne nestresujem, mm-hmm. ale že naozaj všetko príjmam tak, ako to príde ku mne. Mm-hmm. Ty už si aj tu načrtol teda nejakú tú tvoju životnú cestu, teda to vegánstvo, respektíve možno teda tie veci, ktoré uznávaš. A rozprávali sme sa aj pred natáčaním, že vlastne ideš aj takou ekologickou formou. Ako vlastne vyzerá Slovensko, čo sa týka znečistenia ako krajina, keď chodíš vlastne a sleduješ tú prírodu a vlastne určite vieš porovnať aj tých 7 rokov, ako sa to mení. Je to bieda? Ja by som povedal, asi tak začnem pozitívne, dobre? Má sa tak, áno, podľa nejakých noriem. že minimálne z môjho pohľadu, keďže to robím už naozaj dlho, je vidieť pozitívny a je vidieť progres v dobrom slova zmysle. Že naozaj je podľa mňa toho odpadu menej a že je viacej ľudí, ktorým to vadí a ktorí chcú niečo robiť. Že či už vznikajú nejaké skupinky, nejaké občianske združenia alebo podobne, ktorí naozaj toto sa tomu venujú a snažia sa, aby bolo to Slovensko čistejšie, ale stále bohužiaľ je ešte veľa ľudí, ktorým to teda nerobí problém a vyhadzujú tie odpadky. My sme boli nedávno na takej akcii s viacerými influencermi, kde sme za 2 hodinky vyčistili rieku Revúca a nejakú vyše tónu a pol sme vyzberali odpadu, čo je podľa mňa dosť veľa za taký krátky čas, čiže stále, podľa mňa to je taká téma, že to teda dookola opakovať tým ľuďom a verím, že sa to postupne potom na nich nalepí, že naozaj tie odpadky majú byť v koši a nie kade tade. Čo najabsurdnejšie si v tej prírode vyhodené videl? No, ako možno sa do okolností, to, čo som spomenul, túto akciu, tak tam sme vlastne sa brodili po tej rieke a tam sme reálne, akože nepreháňam, reálne sme tam vyskladali celé auto. Že tam bolo celé časti toho auta a potom také veci ako napríklad chladničky, vieš, a čo stále pre mňa osobne je veľmi nepochopiteľné, že vieš, keď už idem naložiť tú chladničku, ktorá samozrejme je pomerne veľká, a už keď ju mám naloženú na tom aute, na tom vozíku, tak predsa ju odnesiem do toho dvora zberného, vieš, a nie niekde za dedinu alebo za mesto, do prírody, to je pre mňa veľmi nepochopiteľné. Takže ľudia vedia stále prekvapiť, čo si budeme hovoriť, no. Majú ale ľudia k dispozícii a teda je to na nich rozhodnúť sa, či to hodia do koša, či nie. Teda dostatok možností ten odpad vlastne vyhodiť naozaj tam, kam patrí, že keď to takto sleduješ, sú tie koše v tej prírode, je ich dostatočné množstvo, že je to naozaj o tom, že to ten človek neurobí len a je to vlastne jeho chyba, ako to vnímaš? Tak ja to poviem asi z môjho pohľadu. Aj keby tam nebol žiadny kôš, tak ho to zoberiem naspäť v batohu, ten odpad a nehodím to iba tak. Čiže ja si myslím, že ide naozaj o každého jedného z nás a individuálny prístup k tomu, ako to vníma. Mm-hmm. A je bohužiaľ veľmi smutné, že veľa ľudí pozerá iba na seba a potom to tak vyzerá, ako vyzerá v niektorých častiach Slovenska. Vrám si s tým odpadom, myslím teda. Mm-hmm. Tak aby sme skončili nejako pozitívne, tak povedz, čo sú teda tvoje ďalšie ciele? Možno to bude niečo aj práve v spojitosti s tou udržateľnosťou alebo teda šetrným prístupom k prírode. A teda čo plánuješ teda najbližšie teraz, ako dotočíme podcast, ako budú vyzerať tvoje dni? Tak ja by som začal tak veľmi skromne, že každú chvíľu by mi mala vysť kniha, z čoho sa teda veľmi teším. Bolo to dlhé obdobie, kým vznikala, takže naozaj sa veľmi teším. Tak budem sa venovať samozrejme propagácii tej knihy, to je taká príjemná práca. Čo v nej nájdeme, bude to práve výstup. Neviem, či to môžem povedať. Tak, no musíš, veď sme všetci zvedaví. Tak som tak opatrne iba hovoril, že bude kniha. Bude to kniha, ktorá bude plná tipov na výlety. Mm-hmm. Bude primárne zameraná na najzaujímavejšie hrady a zámky na Slovensku.
A okrem toho teda v každom ten hrad alebo zámok bude tam naozaj veľa takých praktických informácií, ako sa tam dostať, čo som tam zažil na tom mieste a potom aké miesta sa oplatí vidieť v okolí tých konkrétnych hradov a zámkov. Verím, že to bude taká príjemná pomôcka pre tých ľudí na leto, keď sa niekde vyberú, že budú mať všetko na jednom mieste a potom už iba môžu teda cestovať a spoznávať. Takže verím, že sa im to bude páčiť, tá kniha. A čo sa týka toho cestovania, tak chystám sa napríklad na spomínaný Horný Zemplín. Tam idem v druhej polovici júna. Potom určite by som chcel aspoň jeden štít vo Vysokých Tatrách stihnúť, lebo to by som si neodpustil. To určite chcem. Aj výhľad snáď bude lepšie ako naposledy. Verím, že áno. A mám akože toho dosť. V podstate do nejakého októbra už akože mám rozplánované všetko. Mm-hmm. Takže... No a v rámci nie práce, ale keď poviem oddychu, lákača zahraničie, možno aspoň súkromne, že nikomu nebieš ukazovať, kde si, ale ty sa ideš niekam pozrieť. Vieš čo, ja to mám hlavne tak, že keďže veľa cestujem, tak potom je dobre doma, že tam si ja viem oddychnúť, čo je celkom akože vtipné pre niekoho, ale chystám sa teraz ide leto a pre mňa to je asi že najsilnejšie a najnáročnejšie obdobie, čo týka práce, lebo je toho najviac. Mm-hmm. Takže chystám sa, že niekedy v september, október, keď bude mať toho menej, tak možno nejaký Amsterdam alebo tak by som chcel dať. No super, tak držím palce aj s knihou, aj s výletmi, aj so všetkými pochôdkami so Štúrom a ďakujem, že si prijal pozvanie na dnešný rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ak chcete spoznať našu krajinu a dozvedieť sa možno o nejakých miestach, o ktorých ste ani netušili, určite si pozrite náš dnešný rozhovor. Hosťom bol Radislav Hopej, ktorého poznáte asi ako nie je túra bez Štúra.